tvrdím to odjak živa, VUC sú najzbytočnejšie inštitúcie na Slovensku. Nevedia nič robiť, sú to len poštári, ktorí maximálne čo vedia urobiť je, že zvolajú tlačovú konferenciu, že chcú odniekaďaľ peniaze. Tak toto nie, pán minister. Sme koaliční partneri, tak nekritizujme svoju prácu, pretože toto bola dehonestácia všetkého, čo na župách robíme priamo pre ľudí. Okrem masívnych oprav mostov a ciest 2. a 3. triedy v našom Nitrianskom kraji sme ako jediní zaviedli cestovanie pre seniorov len za 30 centov. Zbytočné? Ako jediný z krajov finančne podporujeme každú jednu samosprávu v našom kraji bez rozdielu na veľkosti. Zbytočné? Rozbiehame unikátny projekt zásobovanie našich škôl a zariadení sociálnych služieb zdravými lokálnymi potravinami od našich regionálnych prvovýrobcov. Zbytočné? Výstavba nových zariadení domov sociálnych služieb pre našich seniorov. Zbytočné? Výstavba nájomných bytov pre naše mladé rodiny, lekárov a tak ďalej. Zbytočné? Obrovský problém, obezita mládeže. Ako jediný z krajov sme sa rozhodli proti tomu bojovať. Finančnou podporou viac ako 400 klubov, viac ako 16 500 detí v našom kraji. Tiež zbytočné? A mohol by som pokračovať. Neverím, pán minister, že by si toto do očí povedal mne alebo Jarovi Baškovi z Trenčianskeho kraja, ktorý sa takisto snaží pre svojich obyvateľov urobiť maximum. Tak majme k sebe úctu a rešpekt a robme pre ľudí čo najviac. To je jediný dôvod, pre ktorých nás do našich úradov posadili. A ešte jeden detail na záver, pán minister. Je to práve Nitriansky samosprávny kraj, ktorý žiada vykonať posúdenie vplyvov na životné prostredie novej baterkárne pri Šuranoch a tento náš podnet, táto naša žiadosť bola odignorovaná. Toto nie je naša kompetencia, ale vaša. Nám záleží na kvalite života a na zdraví našich obyvateľov v našom regióne. A vám?